sont à Rome. Salut! Et notre premier arrêt, c'est quoi? On va aller où? Au restaurant. Mais pas n'importe quel restaurant. À l'Archetto di Cavour, notre resto préféré. Et voilà, on est arrivé. My sa po večeri prechádzame po Ríme a ja by som teda to trošku ešte okomentovala. My totiž nie sme žiadni nováčikovia v tomto meste. Rím je taká naša destinácia, kde chodíme, dá sa povedať, posledné 4 roky aj dvakrát ročne. Vždycky sa chodíme tak vyvetrať hlavu, prídeme na iné myšlienky. Zamýšľame sa aj na to históriou a je to také super jedlo, vždycky veľa nachodíme, ale je to také príjemné chodenie, takže o 10. večer, no vzhľadom na to, že je leto, júl a teploty sú stále nad 30 stupňov, tak je lepšie takto sa prejsť na večer. Teraz je že príjemne, aj keď myslím si, že stále tých 30 stupňov, ale je to taký sviežejší Vánok. Takže prejdeme si taký náš okruh, išli sme od Via Cavour a okolo, videli sme trošku Koloseum, ale pokračovali sme viac menej okolo Forum Romanum. Neviem, jak to je po slovensky. Pokračovali k monumentu, ktorý sa volá Vittorio Emanuele II. To bolo takéto tam s tými vlajkami talianskými a teraz sme na Como sa piace Piazza della Argentina? Largo Dobre, tak nie. Tak Largo Torres. Largo Torre. A tuto vám to ukážem. Tu bol zavraždený Cézar údajne. Nevám to ukázať. A je tu veľa mačiek. Oni tu majú taký domov vytvorený, kde im dávajú jesť. Largo Argentina sa to volá teda. Pokaždé, keď som v Ríme, tak proste musím si kúpiť niečo z týchto kožených výrobkov. Dneska peňaženku, už minul som si kúpila peňaženku, ale pokazil sa mi tam zips, takže znova. Minul som si kúpila aj túto kabelku. A to je Pantheon, naša obľúbená pamiatka, ale treba to vidieť spredu, tak sa posunieme. Saint-Jean. Ah, c'est les jouets, hein? Oui, les jouets. Keď sme prvýkrát navštívili túto pamiatku, tento Pantheon, tak sa spustila taká nenormálna búrka a tu sme čakali v tomto podľubí a bralo nám dážniky aj všetkým turistom a nechceli nás pustiť dnu, lebo bolo plno, vo vnútri nemali sme lístky, no a nakoniec nás pustili zadarmo. Tu už spoznávate asi Piazza Navona s nádhernými fontánami a sochami od Berniniho.
Už medzi tým riadne smedí, takže kúpim si ľadový čaj a môj drahý neodolal zmrzline. Na druhý deň ráno sa napriek vysokým teplotám vydávame dovnútra Forum Romanum. Je to predsa len to najzaujímavejšie a najstaršie, čo sa v Ríme dá vidieť. My už sme tu boli niekoľkokrát, ale vždy nájdeme nejakú časť, ktorú ešte nepoznáme. Teraz sme vyhľadali také vovnútri, toto je hrobka Cezara, ktorú sme minule nevideli. A boli sme tu aj so sprievodcom, ale so sprievodcom je to vždy také na pol dňa aj s Koloseom, takže to je také narýchlo a takto sami si to pozeráme viac v kľude. No. Inšpirácia víťazného oblúku v Paríži, ale nie sme v Paríži, toto je stále ešte Forum Romanum. Určite však na prvú návštevu je veľmi dobre ísť so sprievodcom, ktorý vám viac priblíži pôvod týchto stavieb, budete si lepšie predstaviť, čo tam vlastne bolo, na čo to slúžilo. Už ideme hore, smerom na vrch Palatinum, odkiaľ bude nádherný výhľad z terasy práve na celé Forum Romanum. Tu už sme na Mont Palatinum v jednej stavbe a teda pahorku Palatinum je to jeden z pahorkov, na ktorých bol Rím založený. Podľa legendy bol založený na 7 pahorkov a toto sa volá Palatinum. Je tam priamy vlastne vstup od Forum Romanum a nachádzajú sa tam stavby, vlastne aj domy bohatých ľudí zo starovekového Ríma. Toto je napríklad dom Livie. Tu potom vidíme aj napríklad palác, alebo pozostatky paláca rímskych cisárov. Mali to úžasne, mali vlastný štadión, vlastné divadlo, tam nejaké fontány, alebo teda bazény. No vidíme tu nejaký dym za Vatikánom, nevieme čo to je, nejaký požiar. Tu už sme na ceste z fóra. Potrebujeme sa ísť pripraviť na večer, na koncert. Takže dneska len zvonka. Vlastne už to zachovalejšia časť Kolosea. Tak z jednej strany je také ako keby tam, kde sme prišli, tak už také zrútenejšie. Večer sme išli na film Gladiátor, ktorý bol premietaný v exteriéri na Circo Maximo a na takejto obrovskom plátne pod ním je živý orchester, ktorý hral priamo tú hudbu ako vo filme a bola tam aj spevačka Lisa Gerard. Noi lo credevamo una volta, ma che possiamo crederlo ancora? Era un soldato di Roma. Onoratelo. Chi mi aiuta a portarlo? A po koncerte ešte o 2:00 ráno sme išli pozrieť fontánu di Trevi. Takže nachádzame sa opäť v Šanti. Ale tentokrát tu nie sme na koňoch, ale ideme na koncert Ludovico Einaudi. Je 9 hodín večer, takže už hádam nebude tak teplo a teším sa.
Thank